Mali statkári najzagroženší, pretože nemajú podtримку državi protiv samovolji odkupljivačov mlijeka, ktorí robia jak chcú, a za 6-ročné instalovanie nezávislej laboratórii za vypitovanie kvalitete mlijeka ešte vše trvá i neizvesné, kedy še zakončí. Od toho roku u Európskej únii utrhnuti kvóty na mlijeko i mlijekové produkty, takže teraz nemôže odbrániť za silnej riky tých produktov zo zachodu, ktorí poneže sú ešte i subvencionovaní, veľká konkurencia našim produkovateľom. Jeden zo stredných produkovateľov mlijeka, ktorý vše mal 11 veci krávy dojky, od toho roku mlijeko veci neprodukuje. Keď sme na kraj roka šedli i keď sme opatreli, že keľo sme uložili, keľo sme zarobili, bolo nám češko, ale keď sme videli financijske stanje, čas posla sme še odlučili. Takže muzný harla som všetko rozpredal, ostalo mi tu daco celjata. Muzný harla som rozpredal, pretože nemôže uklopiť nijak. Zadnji 2-3 roky cena mlijeka pada, a všetky inputy, ktorí nám uchodza do proizvodnji mlijeka, podrakšujú, bo oni vjazani za euro. Náš sobešednik varí, že i veterinárske usluhy podrakšeli bez obruntovania, a mlijeko vše tunše. To tí 4 bujačky, co mu ostali, nakadzi do rošnju, tiž rozpreda i ostane len produkovateľ švinjoh, a keď Klajbaz ukáže, že še i toto nevyplaci, rozpreda i tot statok.